priniesť na oltár život, čo v sebe mám, tvojou láskou zlomený. Chcem ťa chváliť, môj Pán, chcem ti vydať práve dnes každú časť života. Viem, že príjmeš každý dar zlomeného srdca. Povedz, čo ti smiem dať, čo priniesť ti smiem. Si môj láskavý kráľ, ja len miznúci tieň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som, chcem ti niečo priniesť. Možno len tichý plač, len bolesť, čo mám. Tebe dýchať smiem, môj rok splatil si sám, život svoj si za môj dal, bol to víťazný plán. Vzal si hanbu z mojich pliec, bol to posledný boj, otvoril si bránu nebies, dnes som iba tvoj. Povedz, čo ti smiem dať, čo priniesť ti smiem. Si môj láskavý kráľ, ja len miznúci tieň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som, chcem ti niečo priniesť. Možno len tichý pláč, len bolesť, čo mám. Čo ti smiem dať, čo priniesť ti smiem. Si môj láskavý kráľ, ja len miznúci tieň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som, chcem ti niečo priniesť. Možno len tichý plač, len bolesť, čo mám. Sa ti dám, môj láskavý Pán, môj láskavý Pán, môj láskavý Pán. Ich očí, Pane, by som uvidel tam, dotkni sa mojich úst, aby som chválil tvoje meno. Dotkni sa môjho srdca, Pane, obnovuj ma. Zošli svojho ducha, aby očistil ma. Zošli svojho ducha, aby očistil ma. Dotkni sa mojich očí, Pane, by som uvidel tam. Dotkni sa mojich úst, aby som chválil tvoje meno. Dotkni sa môjho srdca, Pane, obnovuj ma. Zošli svojho ducha, aby očistil ma. Zošli svojho ducha, aby očistil ma. Dotkni sa mojich očí, Pane, by som uvidel tam. Dotkni sa mojich úst, aby som chválil
Vyšli svojho ducha, aby očistil nás. Vyšli svojho ducha, aby očistil nás. aby sme v tomto duchu spoznávali, čo je správne, a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista nášho Pána. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Bratia a sestry, aj vy obliekaní, aj vyparadení, jak na svadbu. Pri svadbe, keď sa meška, idem sa pýtať, že či si to nerozmysleli, tak vy máte výhodu, že Pán Ježiš nás nesklame a že si nemáme čo rozmýšľať, ale mrzí ma, že meškám. Drahé deti, Pán Ježiš nás zhromaždil
slávili poslednú večeru. V nej sa nám dáva ako chlieb života. Sme šťastní, že môžeme byť tak blízko pri Pánu Ježišovi a že budete mať prvý raz spolu účasť na svätej omši. Príjmete na baránkovej hostine chlieb z neba samého Pána Ježiša. Včera sme sa vo sviatosti zmierenia očistili od hriechov. Pán Ježiš nás zmieril so svojím Otcom. Zmierili sme sa aj navzájom s bratmi a sestrami. Naše duše poplývajú radosťou. Keďže bude obnovenie krstných sľubov a je zrieknutie sa zlého, vynahradzaného tajnostnosti, túto sa zrieknutie človeku zdravie Božej požehnania Sebastiana. Teraz nasleduje blahoslavenie. Nábožní ľudia zo všetkých národov, čo sú pod nebom, keď sa teda strhol tento lúkot. Mnoho sa ich zbelo a boli zmetení, lebo každý ich počul hovoriť svojim jazykom. I strpli a udivení vraveli. Nie sú títo z nás počuje vo svojom vlastnom jazyku, v ktorom sme sa narodili, Partimedy, Alamčanina, obyvateľia Mezopotámie, Judej a Kapácie, Pontu, Ázie, Frígie a Pamfílie, Egypta a libyských krajov okolo Cyreny. Prisťahovaní Rímania, Židia aj prozeliti, kresťania i Arabi, počujeme ich vo svojich
jazykom hovoriť o veľkých Božích skutkoch. Počuli sme Božie slovo.
Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Keď príde Tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo. Ale aj vy vydávate svedectvo, lebo ste so mnou od začiatku. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Počuli sme slovo Pánovo. Dnes je zároveň aj sláva
No a pre vášho dieťa Pápu, vaše rodičia, sú deti. Sú ich deti, ne? Teraz čo? Sú dospelí. Sú, ale sú aj deti. Tak sme aj Božie deti. Či máme 10 rokov, 9 rokov, keď to bude 90 rokov, pre Pánom sme Božie deti, keď sa snažíme byť takými, ako nás Pán Boží učí. Aby sme boli dobrými svetkami Pána Ježiša, to dôležité je, že sa máme snažiť byť dobrými, no aj keď sme sa veľmi snažili, nám je to dosť ťažké. Keď som sa s niektorými rodičmi rozprával, že ak rozprávky poznáte, trošku som sa zďakal, že čo vás to môžem poučiť. To mi skôr, že toľko rozprávky boli, že ja nepoznám, a zase nestačí, možno mi nepoznáte. Tak si proste to povedať, aby to myšlenie je to dopadne. Počuli ste už nejaké pokúšky? Hej? Dievčatá to mohli skôr predpokladať. No a Popoluška mala nejaké také zaujímavé 3 poliečky, ktoré keď som obudila, tak si mohla uviesť krásne. Vy, keď ste tu vyšli, tak prvý ste miestli tam na tých záhlavčekoch, viete, čo to je? Čo to je? Na záhlavčekoch krstná, šlošienka. Krstná šlošienka, volá sa krstná, sa používa pri krste a to je vlastne taký prvý oriešok. Prvýkrát, keď sme pokrstení, tak máme symbolický krstnú šlošienku. Dneska používate taký druhý oriešok. Dneska ste sa obliekli ako na takú malú svadbu, lebo ako keby ste sa vydávali ženy s Pánom Ježišom, s Bohom. A už aj viete trošku rozlíšiť, čo je dobré, čo nie je dobré, čo je správne, čo nie je správne, to ste aj to nás poved. A teda dnes máte hodnotkách ten druhý oriešok, to dnes môžete prijímať Pána Ježiša. No a
krstní rodičia, pred niekoľkými rokmi ste tieto deti priniesli na krst. Deti sa vtedy zobrazili z podia z Ducha Svätého a dostali vzácny dar účasť na Božom živote. Slúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa tým božský život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa udelil deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oplave obdobia prijatý obradov sviatosť. Je to vzácna a svätá chvíľa, za ktorú sú všetci vďační a oslavujeme Pána a Dovidovi. Pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktorej ste boli pokrstené a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojimi ústami a svojim srdcom pred svojimi rodičmi a krstnými rodičmi a pred celou pánskou rodinou a sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Pýtame sa vás. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam. Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekam. Zriekate sa zlého ducha, dôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny mučeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskresenie tela a život večný? Chcete sa vyššie vyhnúť Pánu Ježišovi a vernému slúžiť katolíckej cirkvi? Chcem. Chcete sa zbožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Chcem. Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miloval deti, zachoval vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškodenú pre život večný. Amen. Bratia a sestry, milé deti, dnes je slávnostná chvíľa, pri ktorej Pán Ježiš pod spôsobom chleba a vína vstúpi do vašich srdc a zapáli plameň svojej dobroty. Predstúpme pred Neho a s dôverou sa modlíme. Duch múdrosti obdaruj svoju cirkev schopnosť rozpoznávať znamenia. Čas nech je pre súčasného človeka oporou na ceste vedúcej k výšinám svetosti a dokonalosti v Bohu. Naplňaj hojnosťou tvojich darov nášho pápeža Františka. Nech je jeho služba požehnaním pre každého človeka, ktorý sa v tvojom živote stretne so svojom
predsedu našej vlády a posilní ho v jeho službe, aby bol po zahojení všetkých rán poslom pokoja a porozumenia medzi obyvateľmi Slovenska. Pane, Ty si Boží syn a v Eucharistii prebývaš medzi nami, vypočuj naše prosby a ved nás svojmu nebeskému Otcovi, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posvätí dary rosom svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, kde sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával, jak vylámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával ďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pijte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď dokonalé láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Bernardom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a primí do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom Ježenichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeli svoj pokoj našim ľuďom a príď na milosrdne na pomoc.
aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle je milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
aby som ťa vždy viac a viac miloval, a pre teba, aby som miloval, všetkých svojich blížnych, a dobre robil každému. Daj, aby som veľmi miloval, tvoju i moju nebeskú matku, Máriu. Zachovaj moju mám vo svojej láske a milosti, požehnaj nám a požehnaj aj mojich rodičov i všetkých mojich drahých. Amen. starými rodičmi a známymi oslavil krásny sviatok, a to stretnutie s našim priateľom Ježišom Eucharistii. My rodičia sme sa spolu so svojimi radovestiami tešili na túto chvíľu. Pomáhali im v príprave, samozrejme spolu s vami, ktorý ste ich povzbudzoval, usmerňoval na ceste k Ježišovi, ktorý je cesta, pravda a život. Preto v mene rodičov detí chceme sa vám, duchovný Otče, poďakovať za trpezlivosť, s ktorou ste naše deti na dnešný deň pripravovali, za láskavé slová, ktorými ste im štepovali lásku ku Kristovi, za citlivý prístup pastiera rady, obetavý čas usmernenia i krásne okamihy, ktoré teraz prežívame.
Sľubujeme, že našim deťom budeme s radosťou pripomínať tento veľký deň, keď prijal chlieb života a keď k ním po prvý raz prišiel Ježiško, skrytý vo sviatosti oltára. Budeme sa modliť a vyprosovať vám hojnosť Božieho milosrdenstva, dary Ducha Svätého a pevného zdravia, aby ste vo svojom poslaní mohli pokračovať ešte veľa rokov. Vrúcne prosíme našu nebeskú Matku Máriu, aby prijala pod ochranu naše i vaše životné kroky vedúce do nebeskej vlasti. Pochválený bude Ježiš Kristus. Niekedy, keď sa tak kňazi stretneme, a zvlášť starší, keď porovnáme, že ako to bolo kedysi a ako je to dnes, tak neraz zaznie taká trošku ako keby taký smutok, že nie do kostola, taká sveté príjmanie, alebo spoveď, sviatky. Ale ja som tak aj trochu zožartoval, aj vážne vždy nám to povedal, no tak kedy bola kvantita, tak dneska je kvalita, ale to sú takže ešte chcem pozbudiť, čo sme sa bavili ešte, ktorí ste mohli, tak možno ešte a tak ďalej. Máme čas ešte trochu do dohodu, aby aj ďalší deti alebo celá rodina sme naozaj čerpali od Pána Boha tú milosť, lebo dnes vidíme, čo sa deje vo svete, ide až na zlát, aby sme vlastnými silami mohli odolať. Tak chcem aj poďakovať či už tú prípravu okolo kostola, výzdobu, toto nácvik, piesne, no aj za trpezlivosť